Chcem vám rozprávať o básnikovi, ktorý sa volá Ján Ondruš. A hoci má také všedné slovenské meno, tak na Slovensku ho pozná málo kto. Bol členom básnickej skupiny, ktorá si neskôr dala taký názov, že Trnavci. Teda ľudia okolo Lubomíra Feldeka, Jozef Mihalkovič, Jan Šimonovič, Jan Stacho. Treba však povedať, že Ondruš sa od týchto básnikov dištancoval niekedy viac, niekedy menej, niekedy vstupoval do otvorených polemík či nepriateľstiev. Prvá teda vydaná knižka Jana Ondruša mala krásny básnický názov Šialený mesiac. Keď sa zjavila, tak ľudia, čitatelia brali túto poéziu ako veľmi blízku a zároveň čímsi veľmi čudnú a takú temnú a nezrozumiteľnú. Boli tam napríklad takéto verše. Každé ráno bolo jediné obnažené okno. Bol pes bežiaci po predku a vždy bola obrovská príležitosť, ako nad bazénom celým telom sa rozhodnúť. Bolo v tom niečo úplne samozrejmé a niečo tak imaginatívne, ako zaklinadla v slovenských rozprávkach. Ďalšie zbierky vydal Ondruš pomerne rýchlo po sebe a ich názvy hovoria sami o tom, aká je to poézia. Posunok s kvetom, v stave žlče, kľak, pričom nevieme, či je to poklaknutie alebo dedina vypálená fašistami. Mužské korenie, opäť nevieme, či je to nejaký druh koreniny alebo či je to pokorovanie. Korenie sa niečomu. Jan Ondruš hovorí sa, že bol rozdvojená osobnosť a možno mal naozaj aj nejakú takúto diagnózu, keďže veľkú časť svojho života prežil v rôznych zdravotných zariadeniach alebo ústavoch s touto diagnózou. Ale vlastne každý básnik je rozdvojený, pretože vníma dvojpolovosť existencie. Vnímal čiernu farbu a bielu farbu, vnímal hore a dole, vnímal jazvy, ktoré sú rezom medzi realitou, skutočnosťou a snom. Ale práve svojou imagináciou a svojím básnickým jazykom, ktorý pripomína strašne vyšľachtené víno alebo vypestované odrody kvetov, sa priblížil k najvyšším vrcholom európskej lyriky. Hovorí sa, že poézia Jana Ondruša je tak veľmi subjektívna, že je to vlastne iba taký lirický egoizmus. Ale Jan Ondruš píše najmä o iných. Napríklad o tom, ktorého nazýva on. Ktorou to nohou z dverí vykročiť. Koho nepohladil. Komu ruku nepodal. Jan Ondruš varí zostane. Jedna z prvých básni Jana Ondruša sa volala Panák s dvoma hlavami. Znie to ako nejaká detská riekanka alebo detský obrázok, ale táto bipolarita, táto dualita existencie Ondruša znepokojovala celý život.
celý život zápasil medzi dvoma silami a v poézii to vidno veľmi pregnantne. Príklonu k ľuďom, chcel sa zaujímať o ich starosti, chcel počúvať ich príbehy, chcel s nimi viesť dialog a na druhej strane sa ich bál. Boli preňho možno trošku aj hrozbou, ale možno najväčším nepriateľom, najväčším strachom bol on sám. Vedel totiž, aké sú hlbiny ľudskej existencie, aký strašný zápas musí človek vybojovať v tomto svete. Medzi slovami sa pohyboval ako v geografickom priestore, ako vo veľkej rozľahlej miestnosti, kde je slepý, alebo ako v teréne, ktorý je zvlnený a zahraburdený rôznymi prekážkami. Jedným zo silných motivov Jana Ondruša bol kríž. On sám sa cítil ukrižovaný medzi dvoma vždy možnosťami, medzi áno a nie, medzi nocou a ránom, medzi možnosťou ísť a neslobodou. Tento kríž sa najviac vyartikuloval v zbierke V stave žlče, kde kríž vystupuje priamo ako živá bytosť. Človeku je kríž daný, visí na kríži, ako by chcel klaknúť. Aj sklonil hlavu, ako pri počúvaní dohovárania od staršieho kríža. Krížu je človek meký, kríž ho vzal na ramena, stvárnil ho a ním sa vyjadruje. Jeho vrásku dvíha na čele, jeho pamäťou spomína a beží jeho mysleným hlasom od ducha k uchu.